V dnešnom videu budem plniť úlohy od mojich kamarátov a myslím si, že to bude dosť zaujímavé a toto bude asi najprepracovanejšie video, zase ďalšie, čo budeme na tomto kanále, takže by som bol rád za odber, like a my môžeme ísť na to. Takže ako prvú úlohu tu máme od Artvika, ktorá môžete poznať z minulých videí. Točili sme dve videá spolu, jedno z Robloxu a jedno z Minecraftu. No a tá úloha je, že postav nether portál a nájdi jednu štruktúru v netri, takže toto bude zaujímavé a ja si dám nejaké základné brnenie, hej, aby som sa tam vedel toto. Štruktúra je proste, jak sa to volá, ja som zabudol, no proste fortress a, počkaj, hovorím správne? Hej, fortresska a ešte taká červená budova, ktoré bývajú piglini. Takže ja si tu zoberiem teda takto krásne obsidian. Tak, teraz si zoberiem flint and steel. No a zoberiem si nejaký armor asi. Takže armor. Zoberieme si, aby to bolo ťažké, tak zoberieme si železný, čo vlastne aj tak je vlastne stále je to dobré. No a nejaký základný meč samozrejme, takže sword. Tiež dáme železný. A jedlo určite, takže food. Počkaj, zle hovorím, meat. Kamo, jak píšem pork. Dobre. Takže dáme si 64, no a toto by mohlo byť ono. Takže toto všetko si dám teda na seba. Výborne, vyzerám úplne nádherne teraz. Počkajte, si to môžem zapnúť inventar vlastne. Kam sa môžem zapnúť inventar? Počkajte, ja si to zmením ešte tak, aby to bolo, že 64 obsidiánu. A idem si dať teraz survival. Survival, boom, výborne. Takže armor už mám na sebe, meč, mám tu teda jedlo a musím nájsť teda jednu štruktúru, takže toto bude zaujímavé. Dúfam, že postavím dobre ten nether portál, pretože toto už som dlho nerobil, survival moc nehrávam. Počkaj, je to dobré toto, alebo neviem. Mne sa dá, že ešte jedno vyššie, tak a takto. Jo, výborne, ideme do nether teda, no a uvidíme, či tam nájdeme štruktúru, ako to bude rýchle, pretože nechce sa mi tu byť moc dlho v tom netri. Ok, máme super spawn na také štruktúry a tak, takže počkať, ja som na jednu vec zabudol. A to je, že kamo, že k zlatú vec, ako musím mať ináč povedu pigliny, kamo, ja som úplný debil. Takže ja si dám zase kreatív, ja viem, že to ide takým tým oným, ale neviem, jak sa to robí, takže zabudol som, akým je to F niečo, takže tak, ale musíme si dať jednu zlatú vec na seba a si dám helmu. To je taká, že najmenej potrebná, ale tak keď už by som si mal vybrať, tak asi si vyberiem helmu. Takže zase game mode survival, tak a dám sa. Nažerem sa a ideme. Dobre, chcel som si to urobiť také ťažké, že by som išiel normálne bez armoru, proste úplne niekam holatý, ale to by bolo strašne ťažké a to by som to neskapal, hej, takže radšej idem takto na istotku. No a ideme sa teda pozrieť, či tu niečo nájdeme. Máme tu Endermana, to by som sa nechcel úplne pozrieť, už aj tak som nezhorel, dobre, výborne. Pôjdeme tuto a čakáme. Dobre, môj taký tip, že čo asi nájdem, môžete teraz tipnúť do komentárov, že čo si myslíte, že nájdem, že či nájdem tú pevnosť čiernu s tými piglinmi, alebo nájdem fortresku. Ja si myslím, že je tu pevnosť s piglinmi. To sa mi zdá, že je ľahšia nájsť alebo neviem teraz úplne, ale uvidíme, pohľadáme. Ale fortreska viem, že to je dosť malá šanca, že sa nájde. Hej, takže dobre, máme tu takýto modrý les a najhoršie fakt je, že ja to môžem kľudne blúdiť aj akože 3 hodiny a nič nájsť, takže to je toto najhoršie. A hlavne ja toto video točím dosť skoro a nechcem ho točiť úplne dlho, lebo už už sa mi chce aj spať. Takže Endermana sa hlavne nepozrieť. No a toto neviem, ako urobiť. OK. Mám obsidian každopádne, ale čo robíš? Čo si dovoluje? Dobre. No, poďme. Tak, ideme sa pozrieť teda, či tu niečo nájdeme. Dobre, tu teraz si nič, poďme hore trochu. Dobre, kamo, ja už sa teším na tie ďalšie úlohy, lebo fakt budeme mať zaujímavé úlohy, moji kamaráti, kamo, normálne ma nenechali len tak. Dobre, takže toto už vyzerá celkom fajn. Uvidíme, kam ja budem mať takú radosť reálne. Jak malý kid, keď mi to nejak pomôže, ani nehrajem nejaký survival, niečo, proste toto je len čisto úkol do videa. Dobre, poďme. Mám teraz zase sebe žltú vec, okej. Žltú, kamo. Aký krásny, pozrite sa normálne na mňa, som taký
Normálne, lepší skin som si nemohol vybrať. Dobre, poďme. Poďme sa vydať, akým smerom pôjdeme teraz. No a vlastne sa tam nejde ísť, tam je slepá ulička, dobre, ideme tuto. Čo tu nájdeme? Dobre, vyzerá to tu už veľmi, veľmi dobre. Ani to tu nevidím ani nič, ale už hovorím, že toto vyzerá dobre, neviem prečo. Proste ja nemám čo už hovoriť, tak hovorím toto, hej, sorry, akože. To je proste rozprávať na YouTube, to je niekedy fakt ťažké, ešte so mnou, ktorý má úplne také, že ja mám silné hlasovky, ale dlho rozprávať to mi moc nejde, hej, takže preto veľmi som rád, som vďačný za vec medou strich a hej, to je jaká tyčka, počkaj, to nič nie, ne, to nič nie je dobré. Škoda, kámo, ale uvidíme, poďme ďalej. Počkaj, keby som tu skápal, tak to by bolo docela GG, takže to by som nechcel. Ideme hore a niekam sa prekopeme. Neviem ako, nemám ani krompáč, to som si mohol zobrať, ale kámo, nebudem už podvádzať. Ale dobre, musíte uznať, že krompáč nie je zase tak strašne toto. To je strašné podvádzanie, takže sorry, ja to musím spraviť. Dobre, takže ideme si zoberať Kex, zoberieme si, ja neviem. Trajtovi, to je jedno v podstate. A zoberieme si ešte Enderperly. Ja viem, že to je podvázanie, ale tak hej, jednu si zoberiem, dobre? Jednu si môžem zobrať. Dobre, takže ideme. Máme tu mesko a ideme sa teda niekam prekopať. Čo som pravo, dobre? Tak, poďme rýchlo, nech sa niekam prekopame, kam ja už chcem ísť na ďalší úkol. Dobre, niekam som sa prekopal. Dobre, takže ja by som asi použil moju Enderperlu. Dúfam, že to hodím dobre. GG. Oh my god. Kámo, tak toto je fakt prdeli, kámo. Ja nie som až taký, no že nemám ani enderperlu ty vole hodiť. Že si to dám, kámo, keby moc zase na survival. Kreatív. Dobre, kámo, ideme rýchlým tempom. Dobre, zoberiem si normálne brutálny meč, ty kokos. Armor. Nepovedal mi, aký armor, takže si dal tento. Sorry, ale bohužiaľ, no. Tak, dobre, gaťata. Toto, dobre, jedlo, pork, bomber. Teraz nejakú zlatú vec, gold, helma, dobre, enderperly, takto stack, nejaké bloky, napríklad toto. Dobre, ja si myslím, že som výborne pripravený, takže môžeme si dať zase game mode, ja už toto chcem mať fakt za sebou reálne. Tento jeden jediný úkol bude trvať strašne dlho a ja už fakt, kamo, ja už musím proste, za chvíľu musím ukončiť toto video, takže to nie je vôbec dobre, rýchlo, kámo, rýchlo, poďme. Kam sa portal, dobre. A aby to video nebolo také dlhé, tak vám tu dám strih, ako budem v tom nedri a sa niekam dostane. A ozvem sa vám, keď niečo nájdem. Dobre, takže už tu kopem ako fakt dlhý tunel a ja si myslím, že túto challenge asi budem musieť zdať, pretože fakt ja tu už hľadám strašne dlho a ja to proste neviem nájsť žiadnu onu, ani toto. Proste žiadnu jedinú stavu proste neviem ani nájsť, akože môžem ešte vyskúšať, akože toto trochu nájsť, ale ináč už akože som to reálne ukončil. Dobre, neviem, kam sa portne, napríklad tu. Dobre, som tu. Kamaty, ja to tu chcem ukončiť a konečne to tu nájdem. Let's go, takže prvý úkol je splnený. Dobre, takže ďalší úkol tu máme od môjho ďalšieho kamaráta, že mám si postaviť dom niekde úplne vysoko, proste kde končí tá bariéra, ako keby. Čo, ako to, v podstate ja tam lietať môžem, ale musím si teda vypočítať blokami, že kde to končí. Takže ja pôjdem tuto niekde vysoko, hovorím vysoko a idem tam dole, dobre. Pôjdeme tuto niekde vysoko úplne, napríklad tento je asi najvyšší strom. Začneme tu pokladať bloky a ideme dole, až kým hore, teda, kam ideme rozprávať. Pôjdeme úplne hore, až kým toto, mi to tam neukáže, že už je limit, proste, že už nemôžem vyššie stavať. Možno aj bloky by som vedel. Kamo, hej, vysvetlite mi, že čo to ja robím. Dobre. Kamo, ja neviem, čo tu robím. Čo robím? Tak, hotovo, takže máme tu už konečne ten high limit. No a ideme si tu postaviť aký domeček, takže urobím teraz úplne najlepší dom, ktorý môžete vidieť. Takže hotovo, môj dom je už konečne hotový, takže tak, super, hotovo, som najlepšou doba na svete. Hej, dobre, sorry, hej, ale tak, kamo, tam postaviť, ja neviem stavať domy, takže hej, toto je najlepší dom, čo som mohol ja urobiť. No a ideme na ďalší úkol. No a ďalší úkol je od Lemona. S tým budem natáčať videa každopádne za chvíľu a teda ako dlho dokáže prežiť v NCT. Asi vám tu dám už rovno tú časť, kedy skapem reálne, lebo toto vám tu nebudem celú ukazovať, túto cestu, kámo. Ale viete čo, dobre, robíme tak, že dáme tu takto end a budem úplne bez armoru, proste bez všetkého, ok? Tak, robíme to takto
Počkajte, jak sa to stáva? Takto, no a teraz tie oči musí ísť do toho istého smeru, ne? Tak to vždycky bolo. A vždycky to tak bude. Dobre, všetko ide takto v ľavom hornom rohu. Nie, toto tiež to nebude. Tak, toto všetko ide do nejakých dolov, takže toto zase všetko tiež takto. Bum, dobre. Tak, hotovo. A toto si teda dám preč a ideme na to. A ja som vlastne zabudol, že budem musieť zabiť asi Ender Draka kvôli tomu, takže ideme zabiť toho Ender Draka. Buď, kamo. Dobre, konečne. Kamo, už len toho Ender Draka zabiť, to bola moja už úloha, kamo. Takže počkaj, ideme sa pozrieť, kde tu je NCT. Nevidím ho zatiaľ. Tu je NCT, dobre, výborne. Ideme do NCT a ja už vám ukážem na tú smrť proste, nech to nie je také dlhé, takže Ender Perla, bum, a ideme tam. No a ja ma tu dám tú časť, kedy už skápem. Kamo, teraz som si všimol len ešte predtým, teda ešte teraz, kamo tu je hneď NCT reálne veľa toho, ok, výborne, takže ideme na challenge a teraz uvidíte moju smrť o 3, 2, 1. Dobre, tak kamo to bolo toto som vynechal, dobre. No a ja dobre, skapal som. No, takže toľko to k tomu asi. Tak robil som si aj stopky a teda prežil som tam 5 minút, takže nič moc, ale dobre, aspoň niečo. Bolo tých úloh každopádne viacej, ale všetky sa nezmestili samozrejme do tohto videa, takže tie si môžeme dať v druhom dieli a zatiaľ čus.